Ahojte, volám sa Miro, pochádzam zo spoločenstva apoštola Pavla a je, v rámci spoločenstva máme rôzne aktivity, stretká, výučbu a vlastne na jednom stretku ma oslovilo jeden citát z Božieho slova, ktorý si dovolím teraz prečítať. Čistá a nepoškodnená nábožnosť pred Bohom a Otcom je navštevovať siroty a vdovy v ich tiesni a zachovať sa nepoškvrneným od tohto sveta. To slovo tak vo mne rezonovalo a začal som na ním rozmýšľať, že vlastne čo, Pane, mi tým chceš povedať, čo mi tým chceš ukázať slovom. A trvalo to asi 2-3 týždne, dokiaľ som na to prišiel, že čo. A keď som na to prišiel, tak som sa začal pýtať Pána, že kto sú tie siroty. A zase to trvalo trošku dlhšie a vlastne Pán mi ukázal vlastne cez moju prácu, ktorú robím, mi ukázal, že toto sú tie siroty, o ktorých sa máš starať. Tak som sa začal pýtať Pána, že ako. Takže, aby ste boli v obraze, tak som učiteľ na základnej škole, kde je viac ako 80% rómskych detí. Takže mal som sa o koho starať. Takže tie deti, ktorých mi dal Pán na srdce, tak som si ich začal viac som si ich začal všímať, čo, ako, čo možno by sa dalo zmeniť, alebo prečo, Pane, si mi ich dal, prečo si mi povedal, že tieto deti sú vlastne siroty, keď oni majú svojich otcov a majú svoje matky, tak som to začal tak viac do hĺbky skúmať a patrať a nakoniec mi Pán ukázal na úplne v jednoduchosti, povedal, začni sa s nimi modliť. Tak vlastne máme taký koberec vzadu v triede, tak som sa začal s deťmi modliť. Tak prvý mesiac skoro som sa modlil stále ja sám, keďže sa deti modliť nevedeli, ani možno nemali potuchy o tom, že ako sa modliť, kto je Boh. Ale ja som to nechal som tomu taký voľný priebeh a proste v jednoduchosti som sa začal modliť ja. A postupne sa začal pridávať jeden žiak, druhý žiak, tretí žiak. A potom to tak išlo a som začal sledovať, že Pane, že aká zmena, alebo čo na tých deťoch, prečo si vlastne chcel, aby som sa začal starať o tie deti. Tak som si ich začal všímať aj po tej druhej stránke. Takže keďže učím čisto rómske deti, ktoré pochádzajú z osady a viac menej určite veľa detí pochádza z toho znevýhodneného prostredia, tak proste boli to deti, ktoré sa nevedeli slušne správať. Proste odstraňovali sme jazykovú bariéru. Keďže to boli iba druháci, tak sme mali stále problémy aj hygienické návyky jedno s druhým, kde neviete, keď ako učiteľ niekedy aj vybuchne proste, tak sa niekedy aj deti báli, pretože som chlap. Ale po tých modlitbách som videl, že proste to správanie detí a ten postoj ku mne sa úplne otočilo 180 stupňov. Tie deti našli si ku mne cestu, nevideli vo mne už len učiteľa, ale aj svojho kamaráta. A čo ma na tom tešilo, tak aj to, že som to nevidel iba ja, ale videli to aj kolegovia v robote. Miro, tvoje deti sa úplne zmenili, aj správanie, aj dochádzka. Proste tak som bol z toho nadšený, áno, že Boh mi dáva takú pečiatku, že vidíš, toto je to, o čom ti hovorím, keď budeš robiť to, čo ja chcem, tak proste príde to ovocie, ktoré uvidíš ty vo svojom živote. A proste ja som začal do práce chodiť s takou láskou, proste s tým, že prídem ráno a deti už čakajú na koberci a čakajú na tú ranú modlitbu. Proste bolo to niečo úžasné. Úžasné to, že naozaj Boh môže zmeniť nielen dospelých ľudí, ale aj takých malých detí, proste, ktorí o ňom nepočuli, nevedeli, nemodlili sa a zrazu proste vidia svojimi očičkami trošku inak na tento svet. Takže ďakujem ti, Pane, za to, že si a že konáš v našich životoch.